Vítajte pri ďalšom videu, kde sa naučíme zase niekoľko nových slovíčok, a to pomocou nejakého vetného, teda slovného koreňa. Áno, budú sa podobať na seba tie slovíčka. Asi dlho som žiadne video nepridala. Sľubujem, pracujem aj na videu pre elektrikárov. Takže, poďme sa pozrieť. Tieto videá sú už hotové, čiže ľahšie sa mi na nich robí. Poďme sa na to pozrieť, koľko slov sa naučíme dnes. Budú to slova s základom štand. Štand pochádza od slovesa stehen, čo znamená stáť. Präteritum od slovesa stehen je stehen, stand, gestanden, Präteritum perfektum. Čiže vidíte, toto je tak gestanden, stand, ako keby präteritum od stehen. Hej? Čiže základom pre tieto slovička je ako keby sloveso stehen a jeho tvar v préterite. Takže, poďme sa pozrieť. Budem asi opäť kresliť, aby ste vedeli, o čom hovorím. Ideme sa pozrieť na prvé slovičko, a to je slovičko Abstand. Čo ešte, samozrejme, aby som nezabudla, máme k dispozícii učebnicu nemeckého jazyka od úplného začiatku až po B2 úroveň. Taktiež je k dispozícii online kurz, 13 hodín vyučovania. To všetko na nemčinaľahko.eu, všetko sa o tom dozviete. A poďme sa už učiť. Teda, Abstand. Keď bol COVID, všade bolo Abstand halten. Čo to teda bude? Abstand, odstup. Halten Sie bitte Abstand. Udržiavajte, držte si, prosím, odstup. Umstand. Umstand je nejaká okolnosť. Zapamätajme si tu na frázu Machen Sie sich bitte keine Umstände. V tomto zmysle táto fráza znamená, nerobte si žiadnu námahu, alebo nerobte si námahu kvôli vám. Machen Sie sich keine Umstände. Hej? Alebo keine Umstände, ak len takto jednoducho poviete, akože nie za čo, ako nestálo to nič. Hej? V tomto zmysle. Umstand, Umstände, ale aj okolnosti. Die Umstände waren schlecht. Okolnosti boli zlé. To som tu pri tomto Umstand. Tu sme mali Abstand a ideme hore. A vidíte tu, mein Akkuzustand ist. Stav batérie je. Zustand, stav v zmysle lekárskom. Zustand des Patienten. Zustand des Autos. Aký je stav auta, ak by ste kupovali auto, áno? Der Zustand teda je stav. Verstand je rozum. Od verstehen, ich verstehe, Präteritum Verstand, z toho sme urobili, všetky sú der samozrejme. Už máme prvé video z trag a spovedali sme si, že všetky tieto slovesa sú der. Áno? Zapamätajte si to, že všetky slovesa, ktoré sa vytvorili takýmto spôsobom, odvodením, väčšinou budú der. Je to tiež dobrá pomôcka. Der Verstand je teda rozum. Existuje ešte aj slovičko die Vernunft. Vernünftig, rozumný. Vernunft v zmysle skôr filozofickej kategórie, ako rozum. Verstand je taký akože každodenný rozum. Aufstand. Aufstand. Povstanie vzbura. Aufstand. Takisto samozrejme der. Bestand je zásoba. Bestände sú zásoby. Existuje ešte slovičko Vorrat, Vorräte. Veľmi podobné, dobre. Čiže wir haben keine Bestände oder wir haben keine Vorräte. Nemáme zásoby. Rückstand, schodok, zostatok,
nedoplatok, doslova schodok. Keď dostanete nejaké tlačivá a máte tam Rückstand, tak je to nedoplatok. Rückstand. Widerstand. Widerstand je odpor aj povstanie, by sme tu mohli povedať, lebo wider je niečo, čo je proti. V elektrike je to teda odpor, ale pozor, môže to byť naozaj aj odpor ako psychický. Widerstand messen, áno, bude vo videu pre elektrikárov určite toto slovičko sa opakovať. Čiže wir messen, Widerstand, pomeráme odpor. A teraz si to precvičiť. Čiže ešte raz, Bestand, Bestände, zásoba, zásoby, Umstand, Umstände, okolnosť, okolností, Aufstand, Aufstände, povstanie, Abstand halten, odstup, Widerstand, odpor, Zustand, stav, Verstand, rozum. Poďte skúsiť doplniť. Niečo des Patienten ist besser. Čo myslíte? Čo to bude? Čo pacienta je tu genitív? Je lepší? Zustand. Der Zustand des Patienten ist besser, schlechter, gleich. Lepší, horší, rovnaký. Er hat seinen verloren. Niečo strátil. Čo mohol z tohto stratiť? Čo myslíte? Robí nezmysly, tak čo povieme? Stratil rozum. Er hat seinen Verstand verloren. Er muss unter allen kommen. Musí prísť za všetkých, čo z týchto, za všetkých okolností. Čiže er muss unter allen Umständen, hej, plurál, množné číslo dátiv, preto ešte enko, kommen. Wir müssen im Lager kontrollieren. Musíme niečo v sklade skontrolovať. Čo budeme kontrolovať v sklade? Bestände. Povedali sme si, že existuje slovičko Vorrat, Vorräte. Bitte halten. No čo stále halten? Abstand. Určite aj v banke to vidíte. Hej, toto je odstup, Abstand. Der niečo wird in Ohm gemessen. Meriame niečo v ohmoch. Čo myslíte, čo by to mohlo byť? Jasné, Widerstand. Der niečo hatte politische Gründe. Niečo mal politické dôvody. To bude také skôr v novinách, sa s tým stretneme. Čo nám ostalo? Der Aufstand hatte politische Gründe. No tak poďte, skúsme. Nepozerajte sa a ja poviem nemecky a vy skúsite, či viete. Čo je to Abstand halten? To by ste mohli vedieť. Držať si odstup. Čo je to Der Zustand ist besser? Stav je lepší. Čo je to Machen Sie sich keine Umstände? Alebo Die Umstände sind nicht gut. Okolnosti. Umstand, Umstände. In 1948 war in der Slowakei ein großer Aufstand. V roku 1948 bolo v Slovensku, neviem, či som si to nevymyslela, ale je to celkom možné, čo veľké Aufstand, povstanie. Wir haben im Keller keine Bestände. Bestand, Bestände. V pivnici nemáme žiadne zásoby. Du hast deinen Verstand verloren.
Verstand. Rozum si stratil. Der Elektriker muss den Widerstand messen. Elektrikár musí čo pomerať? Odpor. No, takže a teraz poďme naopak. Čo je to? Ako povieme odpor? Widerstand. Ako povieme stav? Zustand. Ako povieme okolnosť? Umstand. Ako povieme rozum? Verstand. Ako povieme povstanie? Aufstand. A ako povieme zásoba? Bestand. Snáď som povedala všetko. Takže naučili sme sa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 plus Vorräte, 9 plus k tomu nejaké slovesa. Tak tých 10 slovíčiek v dnešnom videu sme sa mohli naučiť. Sú to už také zložitejšie slovíčka. Teším sa na ďalšie.